nedávnej minulosti ma vyšetrovali na policii a niekoľkokrát ohľadom tej kauzy, čo sa týka homosexuálov, aby som odvolal tie veci, ktoré som tam raz teda povedal, a novinári to trošku skrutili po svojom a vyložili to tak, v takomto duchu, jak som spomenul, aj z písma svätého viem dokázať, Pán Boh neexistuje. Je tam napísané v knihe Žalmom, Boh neexistuje, a za tým čiarka povedal blázon. Zakryjem povedal blázon a prosím pekne, z písma mám dokázané, Boh neexistuje. Tak takto, keď prekrúcajú novinári, no tak samozrejme, že to potom desi inde vedie. Hej? No a pýtali sa ma ohľadom tých homosexuálov, no tak ja som si to vtedy rozdelil na primárnych, sekundárnych a terciálnych, ktorí sú primárni. Na alkoholikov to môžeme vysvetliť. Primárny alkoholik, ten sa chce zmeniť, ale nevie. On silou, mocou chce, no nevie sa zmeniť, hoďby čo urobil, ale sa veľmi snaží. No a môže to byť svätý muž, svätá žena. Prečo? Pán Boh nehodnotí výsledky, ale veľkosť snahy a lásky. Ak on sa veľmi z lásky k Pánu Bohu snaží, môže to byť vynikajúci muž, vynikajúca žena. Potom sú sekundárni, to sú ktorí? Sekundárni alkoholici, to sú tí, ktorí povedal, pijem a budem piť. A čo farári do toho? Čo cirkvi do toho? Ja budem piť. Ja som sa rozhodol, na to už dvíham prst, pozor na ňo. Prečo? Lebo on povedal, že bude piť a sadne aj do auta. Môžete takoho zabiť, keď sadne do auta. Na to dvíham prst, pozor na ňo. To je sekundárny, on sa rozhodol piť. A tretí je terciálny a ten je to nezriadené šíri ten alkoholizmus. Medzi 14-15 ročných. Vypite si, sadajte do auta, nie je probléma. O tých tretích hovorím, že sú masoví vrahovia. O tých tretích, to sú, vychádzajú z tých druhých, lebo tam je slobodné rozhodnutie, že chcem tak žiť. O tých tretích, a teraz títo sú masoví vrahovia, hej? A teraz, či to už je alkoholik, alebo to isté platí o narkomanovi, a to isté platí aj o sexuálovi, keď to tak povieme. Či je to homosexuál, heterosexuál, bisexuál, hej, alebo zoofil, jak tu máme v našom spoločenstve aj zoofilov, máme pedofilov, máme dokonca nekrofilov. Hej. No tak prosím, tak niektorýkoľvek z nich to je, hej, tak o tej tretej skupine hovorím, že títo sú masoví vrahovia. Hej. No a prosím pekne, Svätý Otec, keď sa tak odvolajú, že Svätý Otec povedal, že nejak ináč sa vyjadril homosexuál, shodne sa s ním vyjadrujem. Prečo? Lebo Svätý Otec hovoril, dileri drog sú vrahovia. Hej, dileri drog. No a prosím, dileri nezriadeného alkoholu, dileri nezriadenej drogy, dileri nezriadeného sexu, no preto máme to samé. Hej. To, čo zabíja, nie je alkohol, veď aj biskupy si dajú na zdravie. To, čo zabíja, nie je sex, teda nie je droga, veď aj v zdravotníctve dáme malo tú drogu, hej, aby ten pacient mal utlmené bolesti, ale pod kontrolou. A to, čo zabíja, nie je sex. Bez sexu by sa ani deti nenarodili. To, čo zabíja, je nezriadený alkohol, to, čo zabíja, je nezriadená droga, to, čo zabíja, je nezriadený sex. A sa ma opýtali, čo to je nezriadené, pán farár? Nezriadenosť je všetko to, čo je proti Božiemu plánu. Hej. A keď sme neveriaci, všetko, čo je proti láske, zdravému rozumu, proti pravde. To je nezriadenosť. Hej. A hovorím, tak keď ja mám heterosexuálny názor, zaujímavé, ja vás diskriminujem. A vy, keď máte homosexuálny názor, vy mňa nediskriminujete? Nie, lebo menšina nemôže väčšinu. Vážne? Stačí jeden samopal a diskriminujem celé lietadlo. Hej. Prosím, diskriminácia to nie je v počte. Diskriminácia je v neláskavom použití síly. Hej, v tom je diskriminácia. No, hovorím, predstavte si, že tu nám máme hore v Žakovciach, v tej poľnohospodárskej výrobe, máme prasnice. V Belgicku, v Bruseli, ma zavolali tam, do Bruseli, a tam som ako sa vyhražali niektorí, že ma zavrú. Ja hovorím, v Belgicku? Super, však tu máte lepšie basy, ako u nás. Hej, to ako dobre, nemám problém. Ale sústredite pozornosť, prečo ja tu sedím. Kľudne pôjdem do basy. Predstavte si, že máme v Žakovciach, to som v Belgicku rozprával, máme prasnice. Máme tu hore v poľnohospodárstve prasnice. Hej? No a teraz ideme okolo, idú navštevy okolo, na tá prasnica z vystlatej slámy, pekne, čo má v chlieviku, ona vyjde, má taký výbeh a ona vôjde do močovky, do hnojovky. Ona si tam lahne. A my z ohrady pozeráme tam hocikedy s tým svojou návštevou a návšteva si pomyslí svoje, tak to je jej vec. Ona to považuje za mimoriadnu slobodu, tá prasnica, že leží v močovke a hnojovke. Hej, to je ako v pohode. To je jej vec za ohradkou. A
A čo keď tá prasnica príde ku vám? Biologickú zrození, prosím, keby tá prasnica vám vošla do obývačky alebo do detskej izby. Na čo naražate, pán farár? Prasnicu máš v obývačke stále, keď zapneš sprostý film. Alebo máš sprostú navštevu, že sprosté reči. Hej? A prasnicu máš v detskej izbe, keď sprostý film zapneš decku, alebo sprosté reči rozprávaš decku. Nech sa páči, tam máš v detskej izbe. Ale čo by ste povedali vrchol prasnice, ktorá by naháňala naše deti, normálne by deti naháňala do ohradky k ostatným prasnicám, do močovky. No tak to je teror. To už je totalita tej prasnice. Tak vyberieme na zodpovednosť. No vidíte. A keď školka učíme prasačiny, no to čo to je, prosím pekne? Tá prasnica naháňa naše deti. A my budeme ticho, hej? To pojme demokracia. Ale že to je pomilené. Hej? V demokracii tam je základný prvok. Ten dobro a zlo nemôžu mať tie isté práva. Nemôžu. Predstavte si, že by bol niektorý uchylák, ktorý by topil deti. Áno? Bol by taký. Že raz za týždeň by utopil dieťa. No a bol by tu taký, ktorý robil plavčíka, ktorý zachraňuje deti. No tak povieme, párny týždeň uchylák nech utopí decko, hej, a nepárny týždeň nech ten zachraňuje deti. Tak? No nech sa páči. Tak vidíte, že dobro a zlo nemajú tie isté práva. Ono sa ma pýtali, pán farár, prečo používate také expresívne, také výrazy, prečo také nepoužívate naše? Prečo vaše? Lebo sú zavadzajúce. A v čom sú zavadzajúce? Povedzte príklad. Veľmi jednoduchý. Hej. Váš liberálny spôsob reči je aký? Hej. Liberálnym duchom nasiaknutá žena, devčinka si sadne do kaviárne, lakuje si nechty, pilníkuje nechty a debatuje s kamoškou. Kde si bola? No, bola som prerušiť tehotenstvo. I aké máš pekné topánky. Jaký máš nový lak. A keď to povie farár Kufa, tak s pilničkom vyskočí do plafónu. Práve si bola zavraždiť nevinného. Hej? Prosím, takto skáče. Prosím pekne, v čom je zavadzajúce? Kedy má pokračovanie tá interrupcia? To je ukončenie, to je vražda nevinného. Preto používam ten slovník. Keby tu bol dneska Jan Krstiteľ, ja neviem, či by sme ho tiež nevzali na zodpovednosť. Ty ale by sme klopili uši, aj my farári, všetci by sme klopili, ten by nám dal. Ten by povedal, keď nazval zmije, vreteničné plemeno, hady. Takto by nám ešte, keby sme to preložili do ľubozvučnej slovenčiny, kto vie, jak by to vyzeralo. Aj by sme klopili uši. A predsa Jan Krstiteľ, čítame v Evanjeliu, Herodes ho rád počúval. Prečo? Prečo ho rád počúval? Herodes ho preto rád počúval, lebo Jan Krstiteľ hovoril s láskou. Schádzal k dolu a na mysle lásky podával horkú tabletku. To je ono. Pápež terajší František to špičkovo povedal. Nie, že doktríny hádzať mravné a katolické alebo jaké kresťanské doktríny. Nie. My sa nemáme bať aj ísť do dialogu a nie vždycky budeme úspešní. Tamtá stránka môže na nás útočiť zlou, môže nervy mať, môže hnev, ale ty sa nedaj vyprovokovať. Ty odpovedaj stále s láskou. Na, prosím, mysle lásky horkú tabletku. To je ono. To je ono. Pravda nevždy je príjemná, ale vždy je užitočná. Proroci to neboli ľudia príjemní, ale boli vždy užitoční. Hej. A my všetci, pokrstení, sme dostali 3 úrady. Kráľovský, máš kráľovať nad svojimi púdmi, nedať sa zotročiť púdmi. Máš teda kňazky, prinášať bohoslužbu obety, všeobecné kňazstvo sme dostali, a my ešte hierarchické. A prosím pekne, a dostali sme 3, a to je prorocký úrad. Hej. A prosím, prorok to nie je ten, čo predpovedá budúcnosť, hovorím, to je jasnovidec. Prorok je ten, ktorý ohlasuje Božiu vôľu. A tak môže byť prorokom otec, ktorý povie, synu, nepí. Matka, synu, nedroguj. Farár, ži mravne. Nie, že môže, má povinnosť byť prorokom. Keď neohlasíš ty Božiu vôľu a si pokrstený, ohlasuješ tomu, kto sa mýli, no tak prosím pekne, tak ty si vedľa. Hej. Čiže toľko som asi k tomu chcel povedať. No potom ešte k tomu ešte, čo sa týka tých primárnych, sekundárnych a terciálnych. Hej. Tí terciálni, keď som povedal, že sú masoví vrahovia, to som neodvolal, som povedal to. Pýtali, prosím vás, odvolajte. Aj z Amnesty International ma pýtali. Odvolávam. Hovorím, no dobre. Odvolávam masový a hovorím, masový a sériový. Hej, prosím. Hej, masový
ak to urobí raz, ak má už na to systém, to, že šíri to terciálne, no prosím pekne, tak to je sériový, hej, vrah, vraždí a prosím pekne, a ak kto ho podporuje, kto týchto ľudí podporuje, tak prosím, podporuje genocidu nášho národa. A potom sa kľudne podpíšem pred hocikým a keď za to budem sedieť, to bude raz pre mňa vyznamenanie. Kľudne to poviem hocikomu, za tom si stojím. Keď ja nemôžem mať svoj vlastný názor, som povedal v Belgicku, v Bruseli, keď ja nemôžem mať vlastný názor, svoj, iný, jak je váš, ja keď ma pustíte stade, tak ja prídem domov a nepoviem, že sme demokratická Európska únia, ale totalitná. Ja sa vrátim naspäť ako totalitná. Boli tam niektorí ľudia z ministerstva, povedali mi, meníme názor, pán farár, sme radi, že sme vás poznali, to by celý národ mal počuť. Boli z diskriminačného, prišiel na svätú omšu, som mal svätú omšu v kostole, vyšla tá pani, tak mala prst, hovorí, prosím si krížik od vás, pán farár. Som rada, že som sa s vami spoznala. Ďalšia z ministerstva, tá veľmi podskakovala, tá sa nedala nejako, ale pán Boh tak dal, že sme sa stretli v lietadle. Hej. Išli sme naspäť v lietadle, čiže som mal, kým roluje to lietadlo, tak dá zhruba 2 hodiny a na konci mi hovorí, som veľmi rada, že som sa s vami stretla. Hej, čiže sú ľudia, ktorí sú úprimne hľadajúci, len sa milia. Sú to ľudia statoční, len sa milia. A beda médiám, ktoré zneužívajú toto. Hej, ak som povedal, jak sú špeciálna skupina, sú totiž nielen homosexualisti, ale sexualisti, to sú jaká skupinka. To sú takí, ktorí budú zvrátené rozprávať, hej, za peniaze. Títo sú nebezpeční. On nemusí byť ani homosexuál alebo pedofil, ale za peniaze bude rozprávať opačne. Či je to právnik, beda takému právnikovi, ktorý prevrátené rozpráva. Hej, za peniaze. Alebo to môže byť politik, beda politikovi, ktorý prevrátené rozpráva, lebo sa to nosí v Európskej únii. Hej. Alebo to môže byť, a často sa stáva, že sú to novinári. Sú to novinári, prevrátené hovoria. Hej. No a teraz beda by nám bolo kňazom, keby my sme nepovedali biele je biele a čierne je čierne. Žiadne dosýva. Žiadne dosýva. No, toto je čierne a toto je biele. Sú aj veci sivé, ale ani je to ani táto, ani táto. To je naša úloha, povedať na mysel lásky. Jana Krstiteľa za to, že to povedal sťali. Môže to čakať aj mňa. Ale poviem vám jedno, po 2000 rokoch sa pýtam, kto je víťaz? Herodes či Jan Krstiteľ? Hej, kto by dneska chcel byť v koži Herodesa? Kto je dneska víťaz? Pýtam sa, kto je víťaz? Demokracia, hej, je v tom svetskom slova zmysle najlepšia forma vlády, akú poznáme, ale nie je všeliek. Keby sme dali demokraticky odsúhlasiť na moje fare, či sa môže piť, ja tu mám do 300 ľudí, no tak by som prehral. Aj tak sa nemôže piť. Prečo? Nie sú zrelí na demokraciu. Nie sú zrelí. Čiže pozor, sú mravné princípy, s ktorými nemožno hýbať ani pod rúškom demokracie. Ktoré sú to? Keď tu boli niekedy minister, tu bol, niekoľko ministri boli poslanci Národnej rady, obklúčili policajti s pendrekami, všelijako sme tu zažili. A som povedal, sú mravné princípy také, s ktorými nemožno hýbať ani pod rúškom demokracie. Ktoré sú to mravné princípy, pán farár? Vy neviete? Že nie. Božie prikázania. Božie prikázania. Na nich stojí naša spoločnosť. Kto pod hodziakou zamienkou sa dotkne tých pilierov, no a chce s nimi hýbať, tak toto všetko, celý systém sa zrúti na neho. Už toľko bolo izmov všelijakých, všetky mali cirkevné pohreb. Hej. Naposledy bol komunizmus, ľavá strana, hej, do tej strany, to znamená, a teraz to bude liberalizmus. Počkáme, kedy krachne práva strana. To znamená, ľavá strana, ako by sme povedali v úvodzovkách, všetko zakazovali a zakazovali aj to dobro, preto krachli. A liberalizmus všetko dovoluje. A dovoluje aj to zlo, preto tiež krachne. Hej. Čnosť miernosti uprostred. Rozumný otec, rozumná matka, niečo ti, syno, zakazujem a niečo ti prikazujem a niečo môžeš. To je rozumný. Aj farár zakazuje? Áno, zakazujem a mám odkiaľ právo. No zhora máme právo. Otec má právo, ja som otec tejto rodiny, ja mám právo zhora. Hej. Kamaráde, aj keď ti zakazujem, chránim ti život. Nedroguj, nepí, žij mravne. On povie, farár je prísny, ale otvorí, to keď vnútri je láska, v závre, tý farár má rád, posluchnem.
A keď ti prikazujem, zdokonalujem ti život. Stávaj hore, umyj sa k lekárovi. Môžem mu to ostro povedať, po mužsky. Ale vnútri jadre musí byť láska. To, čo hovorím, možno hovorím tvrdo, možno sa dá prirovnať akoby k Jánovi Krstiteľovi, tvrdo, drsne, ale pozrite, či vo vnútri nie je láska. Láska, teda pravda je len vtedy pravdou, ak je popredkávaná láskou. Ak v jadre tvojej pravdy nie je láska, no tak to môže byť skrytá závisť a zabalím to do pravdy. Môže to byť žiarlivosť zabalená do pravdy, nenávisť, hnev a povedia, kúkaj, ja som mu len pravdu povedal. Pán Boh odbalí obal, povie, ne, ty si sa mu chcel pomstiť, ty si prechoval hnev. Hej, prosím. Čiže my využívame tú formu vlády, teda áno, tú možnosť, ktorú máme. Keďže sa ľudia ako celok nesprávame rozumne podľa tých Božích princípov, no tak nasleduje tá ďalšia možnosť, ktorá je, no to je demokracia. Už z toho názvu demokracia sa skladá z dvoch častí. Prvá hovorí, že je to čosi s ľudom, ľud, a druhé kracia, vláda. Vláda ľudu. Ak by sme nemohli demokratické referendum zriadené v dobrej veci, tak škrtáme demokratická spoločnosť. Konec, sme skončili. Už sme totalitná, jedna vec. Alebo by sme potom boli monarchická, hej, alebo by sme boli anarchická, hej, spoločnosť. No tak ako logicky pripádaš, jasne, že každý rozumný človek, rozumný hovorím, ktorý chce, aby sa rozumne žilo, tak na referendum pôjde. Potom, keď ty nepôjdeš na referendum, si nesťažuj, čo to máme za zväzky. Čo keď z mojich chlapcov, ktorých tu mám zoofilov, odborníkov, v úvodzovkách, na kone, na svine, na kozy. Minule tu prišla jedna pani, hovorila, ten váš, čo tu žije, nám naháňal naše ovce. Hej, no tak teraz som nevedel, či mám u slobode zvierat sa hlásiť, alebo čo. Čo keď títo ľudia sa rozhodnú? Hej, čo keď oni sa rozhodnú, že chcú si uplatniť? Nás, prepáčte, že to tak poviem expresívne a zle, no že sa zosobáši s kravou. Hej, no čo to? Tak on povie, čo nemám právo? Demokratická spoločnosť. Vidíš, že sú veci, ktoré sú naozaj hlúpe. Hej, ako mu to treba povedať? Tvoj systém, ten je zlý, ten je, hej. Ešte treba to prvé povedať, že ak je homosexuál, častokrát on za to nemôže. Ak za to nemôže, ak je pravdou, že ho Boh takého stvoril, no tak Boh ho za to nemôže trestať. Hej. Hriechom sa stáva až vtedy, ak on dá hriešny súhlas. A či je to homosexuál, heterosexuál, alebo zoofil, alebo pedofil, ako to zvádza, a on zvádza boj s tým, no tak to môže byť svätý muž. Ale ak dá hriešný súhlas Turánu, je to hriech. Keď sme vedeli heterosexuálov napomenúť, tak prečo by sme nemohli homosexuálov, pedofilov, prečo by sme nemohli zoofilov nazvať, prečo by sme ich nemohli teda upozorniť. To by sme teda ako kňazstvo by sme mohli založiť na klínec. Hej. Za ďalšie, pýtal som sa v Bruseli, kto z Európskej únie má tak rád homosexuálov, jak ja? Ja sa pýtali, jak to, pán farár? Kto z vás, prosím vás, s nimi žije? Tu mi dvihnite ruku. Kto s nimi žije? Nie, že býva, bo v bytovke môžu bývať. Tu dvaja gejovia, tam dve lesby. Žije, to znamená, má spoločnú obývačku, spoločnú jedáleň. Ja s nimi 24 rokov žijem. Ak dá Pán Boh v januári, začne 25. rok života. Kto z vás to ešte tak s nimi žije? U mňa netrpel nikto, pretože je homosexuál, heterosexuál, pedofil a tak ďalej. Hej, do pozoru sa ho snažím postaviť, ak sa on snaží nezriadené žiť a ešte to aj učiť druhých. Tak to áno. Ale nie toto, že by on pre mňa... Odišla jedna lesba odtiaľ, hej, a tak odišla do Českej republiky, čakala ma tu vo vestibule, nie tak dávno, ja som šiel v Monterkách, som mal papiere a ona naraz mi hovorí, pán farár. Hovorím, prosím, ahoj, servus, a hovorí, pán farár. Nehnevajte sa na mňa, hovorím, prečo? Tak som zle odišla. To nič. A ona hovorí, bola som v Čechách, viem o tom. Celý čas som myslela na vás. Celý čas. Hovorím, vážne? A ja som na teba často myslel. A nehnevajte sa na mňa, ale kdeže? Pán farár, ja vás mám veľmi, veľmi rada. Pribehla ku mne vo vestibule, rómske devčatko, bolo to z detského domova, skočila mi kolo krku, začala ma boskať a plakať. Hovorím, poplaci. Hovorím, pán farár, pomôžte mi. S čím? Veď vy viete. Neviem sa z toho vymotať. Hej. Povedzte, či podľa toho by som ja mal vykopnúť takého človeka. Povedali mi, keď som bol v nemocnici nedávno, pán farár,
Pápež povedal, že miluje homosexuálov. To už je také pretočené, pretlmočené. A čo vy na to? Povedali, že Boh miluje homosexuálov. Čo vy na tento odkaz? No poprvé stávate ho pred školy, to znamená, že to tu už je nefér, že poviete len polpravdy. No a jak hovoríte vy? Boh miluje homosexuálov, čiarka. Miluje aj heterosexuálov, aj pedofilov, aj nekrofilov. A to znamená, že majú pedofily toto robiť, čo robia? To znamená, že majú heterosexuáli, prostitútky, dievčatá, ktoré tu majú robiť tú prostitúciu? Podľa vášho názoru. Ale miluje, dávam ešte ďalšiu čiarku, odrážku. Ale miluje aj alkoholikov. Miluje aj narkomanov a dokonca miluje aj vrahov. A to znamená, narkomani majú brať drogu? Alkoholici majú piť nezriadené? A vrahovia majú vraždiť? No vidíte, zase je to len polopravda. A tie polopravdy sú ešte horšie než lož. A v liberalizme ich poznám. Habaďuru, novinári, o ktorých som si myslel, že sú veľmi solidní, prišli tu, natočili niekoľko vecí a nakoniec ma skrutili. Áno, no nakoniec ma skrutili, urobili som mňa blázna. Nedávno v správach dávali, samozrejme zase Visek jeden. No, o farárovi Kufovi. No, samozrejme, No, polopravda je čo? Dopredu ti dám trošku pravdy a za to skryjem lož. Napríklad, vymyslím si, listie je zelené a preto Boh neexistuje. A dokazujú, že listie je zelené. A oni ho to dokážu, majú dosť dôkazov na to. A poviem fakt. A ty ale spolkneš aj tú druhú časť, o ktorej ja nevieš. A to je to zakerné. A preto Boh neexistuje. Vieš? A tým sa veľa operuje v tú liberalizme. Všetky izmy doteraz mali cirkevný pohreb, pevne verím, že aj liberalizmus. Keď majú opačný názor, jak niekto, kto sa nazýva menšina, to neznamená, že sú proti ním. Keď my máme, ja som už to spomenul toto, áno. Ak nemôžem mať ja svoj slobodný názor, tak tu ráno sme v totalite. A povedal som aj menšina, áno. Čiže to znamená, že či sú proti menšinám. Nie. Malý chlapec, nedospelý alebo dievčatko, chce ísť na tenký ľad. A otec mu povie, mama povie, nesmieš. Tatko, ty si konzervatívny. Mama, ty si zastarala. Veď ja mám švédske korčule, švédská oceľ, bezpečnostné viazanie. A otec povie, synu môj, není problém v korčuliach. Tenký ľad, ale to ti liberáli nepovedia, bo chcú predať korčule. Tu je problém. Ten malý bude nedospelý furt hovoriť, že je obmedzovaný. Až kým raz dorastie, povie, ďaká ti táto, že si bol taký správňak. Že si sa nedal zastrašiť tým, že povedali, že si konzervatívny. Ďakujem ti táto, že žijem. Prosím. Pýtam sa na tie prihlášky na vysokú školu. Že tam je rodič 1, rodič 2. Ja sa pýtam konkrétne, ktorý človek v našej republike to prikázal a kto ho poslúchol. Obidvaja sú na vine. Povedia, že ako v rámci toho genders, muž rovná sa žena. Áno, asi tak. Muž rovná sa žena. Našťastie muž nerovná sa žena. Keby sme boli muž rovná sa žena, tak sa pozabíjame. Našťastie sú ženy trošku iné. Najkrajšie na žene je ženskosť. Najkrajšie na žene je ženskosť. Keď žena chce byť ženou, vtedy muž chce byť mužom. A najhoršie, keď si ženy dajú zobrať ženskosť za funkcie v Európskej únie, za dajaké si tituly a najvyššiu hodnosť matky predajú za funkcie, za tituly. A toto potom je hrozné. Mužátky a feministky. Feminizmus, čo to je? Sebevražda ženy. Prosím, to je spotvorená žena. Spotvorená karikatúra. A teraz my povieme, muž rovná sa žena, vytrhnem vlas, vám vytrhnem vlas, skrátime na 5 cm a dáme nezávislému vedcovi tu do kancelárie dakde. Vyskúmaj, čo to je. Skrátime na 5 cm, aby podľa dĺžky nevedel, skade ten vlas. Presne povie v každej bunke vlasu žena, ženský vlas a v každej bunke mužského vlasu muž. Už vlas prezradí, že žena nerovná sa muž. Čo to my za hlúposti ideme robiť? A my keď toto dávame, to jak vložili do tej, ja som sa cítil strašne diskriminovaný, tým sa cítim diskriminovaný. A myslím, že normálni ľudia sa cítia v tom diskriminovaní. Prečo? Môj otec a moja mama si vybrali dávno pohlavie a v shode, jak im vybral Boh.
Moja mama je mama, vybrala si ženské pohlavie, dala súhlas na to Bohu, hovorí, áno, som rada, že som žena. A môj otec si vybral dávno mužské pohlavie. Tak jakže, tak potom sme my ostatní diskriminovaní. My sme diskriminovaní menšinou. Hej, kto platí týchto homosexualistov? To sa pýtajme. A prečo ich platí? Také sú otázky. Hej, kto ich platí a prečo ich platí? Toto zodpovedajme. A nie toto, že či je ako žena nerovná sa muž, už vlast nás prezrádza. Hej, čiže tam malo byť žiadne rodič 1, rodič 2. Škrtnem rodič 1, rodič 2 a napíšem otec a matka. A kto je ten rodič 1? A kto rodič 2? Keď ja mám byť rodič 2, tak ja som diskriminovaný. A prečo máme LBGS? Prečo není GLBS? Prečo gejové nie sú? Tak potom jak? Tak potom nás lesby diskriminujú. Tak otočme to. Alebo točme každý rok ten názov. Vidíte, kde sa dostávame? Vidíte? Feministky by chceli sedieť na motorke, vpredu, hej, ale blato, aby zozadu na toho muža padalo. Hej, na ňo. Boh stvoril tak muža, že sedí vpredu, má širšiu hruď, pridáva plyn, má brzdu, má spojku a prosím, sáda dopredu a normálne to je. A teší sa, že svojou hruďou chráni tú ženu. On sa z nej teší. Podoľava idem, podoprava idem. Ide podľa nej. Prečo? Lebo láska. Ak ju milujem, 95% idem podľa nej. A naraz točím doľava a ona povie podoprava. Ty už ma nemáš rád? Mám ťa rád. Prečo si išiel do inej strany? No stratil by som tu bola olejová škvrna. Hej? A budem plakať. Poplať si, budeš mať zdravé pľúca. Ale budeš žiť. Milujem ťa. Hej? Prosím, Boh stvoril tak muža, že sedí vpredu, pridáva plyn. Feministky by chceli sedieť vpredu, pridávať plyn, ale bola to, aby odzadu na toho muža išlo. A to nefunguje. Boh tak stvoril muža, že je hlavou a Boh tak stvoril ženu, že je srdcom domácnosti. Orech, keď zoberiem a pustím ho na zem, normálny orech, zdravý orech, má škrupinku, vždycky tak spraví, že škrupinkou si chráni to dôležitejšie, hej, to jemnejšie, hej, to zraniteľnejšie. A čo to je to dôležitejšie pre život? Zraniteľ. To je žena. Ona je vnútri. Hej, a muž je to škrupinkou. Naopak, nám treba hovoriť ženám a devčatám, chcete byť ženami. Veď to je to na vás najkrajšie. To je a my to škrtneme, genders? No tak potom sa pýtam, prečo by som mal v električke dať prednosť tej pani. Hej? Prečo by som mal na schodoch dať, prepustiť túto pani, alebo si ju sádnuť, alebo hoci kde. A prečo? Skončili sme s bontónom. Hulváti budú. A Európska únia to schváli. Hulváti začnú žiť. Hej? Prosím, mal som pred 2 rokmi prišli 7 prípadov v lete, kedy matky prišli ku nám, 7 prípadov a prosím pekne, nevedeli si dať rady so synmi. Áno, feministka zvládne toho syna po pubertu. Jak mu narastú svaly, konec skončí. Vlastný synu vyfľaska. Za 24 rokov sa mi tu vystredalo kopec homosexuálov. Ale ani jeden zväzok nedrží. Ani jeden zväzok nedrží pokope. Ani jeden. Keby aspoň jeden mi dali vedieť, žijeme si pekne, spoločne, tak by som ešte uvažoval, či by nemohlo sa im dieťa zveriť. Ani jeden. Ani jeden. No kdeže by som takým ja zveril dieťa? Hej? Keď nežije ani jeden. A teraz, keď je to pravda, že je najviac pohlavných chorob od tejto skupiny, no tak je to potom pravda, že sa sami zabíjajú. Že je to genocída našho národu. Hej? Keď 2-krát toľko, jak heterosexuálov. A 3-krát toľko, jak bisexuálov. Nech sa páči. Hej? To znamená, že 2-krát toľko sú labilnejší, jak heterosexuáli, tí homosexuáli, a bisexuáli sú 3-krát labilnejší, jak heterosexuáli. No tak pozrite, či to nie je genocída nášho národa. Hej? O čom my to rozprávame? Že ešte hovorím, že v Belgicku bola tá švanda, že na konci, hej, keď sme skončili tú debatu, ktorá bola taká ohnivá, tak ma zavolali do Európskej rady na obed. Hej, to ma zavolali na obed. Hej, že som bol aj na obed. Hej, že títo ľudia menia názory. Hej, len sú tendenčne s takým popletení. Kým? Pýtame sa, kto je ten za tým, čo to naopak prekrúca. A pýtam sa, prečo? Toto sa pýtajme. A toto hľadajme. Hej, lebo tí ľudia ako neboli zlomyslení a oni úprimne hľadali pravdu, zmenili názor. Zmenili názor. V Belgicku, čo som myslel, že tam máte viac nevyjdem z Brusela. Hej, to je ešte aj dobrý obed. V Európskej rade všetko mi poukazovali tam. Hej. No prosím, no prežil som to. A už som bol pripravený, že idem do basy. Už som tým mojim tam hovoril kamarátom, vieš čo, posielajte mi makovníky potom do basy.
Menia ľudia názor, hej. Netreba sa báť. Svätý Otec, tento je perfektný. To je špičkový, ten pápež to je špičkový. Hej. On sa nedá vyprovokovať. Krásne sa vyjadril teraz vo Francúzsku, čo bolo. Hej. To som ani nedýchal, že čo, hej. Keď oni tam postrieľali tí teroristi, že či je za to. Pozrite, ako lapali do lapaku. Hovorí, nie som za to. To bol hrozná vražda a hrozný. Ale nie som ani za to, aby ich provokovali k tomu. Odvážne povedal jednej stránke, kde urobila chybu, aj druhej stránke. Toto je úloha nás kňazov. Jak my toto nebudeme hovoriť, pozrite. Cez vojnu som bol v Jugoslávii 4 razy. 4 razy cez vojnu. 4 razy, keď bola vojna. Hej. No, užili sme si svoje. Hej. No, mali nás čakať vojsko OSN, nikto nás nečakal. Nikto. My išli tak, že vystrelili most, pánečku, mne namierili so samopálom tu na brucho. Išli kamaráti do budovy a mne namierili na brucho. A chlapec polepšovný, ktorý bol s nami, lebo sa pýtali, ideme aj my, Maroš, ideme. Môžete ísť so mnou, chlapci, ale všetci, čo idú na spoveď. Poviem, prečo? Ja za vás v očistci sedieť nebudem. Hej, kto chce ísť so mnou, tam je vojna, čak to nie je sranda. Prišli sme ku Zadaru, nezabudnem na to, hej, tam nedaleko, to už neviem presne, čo to bolo, ale prosím pekne, krásna cesta, všetko bola parádna asfaltka, naraz stop, taký dotrhaný, zarastený vojak, špinavý, sa v uniforme ukazoval tam. Chaos, matok, my sme čo sa to deje? Z parádnej cesty nás posúval na nepohodlnú. To sme mali nervy, to čo to je? Čo to je, ako má byť? Hej? Čo to je? Hej? No on nič nevysvetloval, len posielal. Gotovo. Obrnené transportéry tu, tanky, ukazoval kde. Ľudia civilní tu, nás, čo sme boli humanitné vozy, sem, tým smerom. Presne vedel, čo robí. Vedel. Neskôr prišli tu, z Jugoslávie, u mňa žili, tu sme pomáhali. Hovoril, že boli ostreľovači a vedel presne, že keď tam pustí civilný ľud, ostreľovač ho strelí. Vedel presne, že keď tam pustí ďalej, išli sme ďalej, my s autom, videli sme tam, kde zakazoval tým tankom, prosím, tie X-ka, tie nasvarané protitankové za tarasy. Ďaleko by nedošiel. My, keď sme videli a humanitárnych, chceli sme ísť po riadnej ceste, prídeme, pozrieme, egyptská, tuším, značka tam bola, alebo už nepamätám, nejaké zahraničné auto, tiež mali červený kríž, jak my, na aute humanitárna pomoc, dierka v skle a mŕtvý šofer. Ja som len tak spolknul, ja som šofer pre pána Jana. Keby som ho neposlúchol, jak skončím? Hej? Prosím pekne, on nemal času vysvetľovať, on len ukazoval smer. V takej pozícii je často kňaz. Ideme do kína, je tam 800 ľudí, pozeráme horolezecký film, dobrý, bavíme sa, paráda, joj, sa tešíme. A naraz mi zavolá kaplan na SMS-ku, farár, no príď prosím ťa večer na omšu. Čože? Ja mám horúčku, ja som ju mal mať, ale poď ma zastúpiť. Teraz ja sa postavím, chcem to ľuďom vysvetliť. Dolu, farár, čo, dolu nás? Ale ja chcem, ticho buď, dolu, naozaj si neslušný, neslušný si, ty si neslušný, farár, hej, dolu. Hej, ja chcem, nič nás nezaujíma, poď von. Vyšupnú ma von. O 2 týždne stretnem tu jednu pani a hovorím, že vysvetlím, čo je vo veci. A prečo ste to, pán farár, nás tak rušili všetkých? A počúvajte, ja som musel ísť na svätú omšu. Jaj! Z 800 ľudí len jedna ma pochopí. Záver? Nemusím byť slušný. Stačí, keď budem Boží.